každého, kto mi lajkne moje video, naše video. Je to fakt epické. Nejaké šútre spravím. Daj mi jabko. Čo chceš, šutre? Tu máš šutre. Ako môžete vidieť, tak nie sme žiadni, nešetrím, proste na čo by som šetril. A tieto tvoje obľúbené schody sú fakt. Čo sú? Tvoje obľúbené schody sú fakt úžasné. Super epické, akože je to fakt dobrý spôsob ťaženia toto. Ja si myslím, že jeden z najlepších spôsobov. Nepoznám lepší zatiaľ. Celkovo vo svete. Čo? Celkovo vo svete. Môžem kontrolovať, lebo čas sa nám pomaly kráti na toto video. Môžem to povedať. Takže natáčame, ešte máme nejaký ten čas na dokončenie vecí. Ja som objavil nejaký ten riečný komplex, tak môžem potom postaviť prírodu. Ja robím obrovský chodbový komplex, takýto ste ešte nevideli. Komplex komplexov. Sa teším na naše komplexy. Potreboval by som nejaký shuffle ďalší. Ja ti prinesem. Láva, našiel som lávu. Som v nejakej epickej jaskyni. Našiel som zlato. Zlato je veľmi dobrá surovina, je veľmi potrebná v Minecrafte. Bez zlata by som sa nezaobišiel. Všetci si myslia, že zlato je na nič, ale ja zlato uznávam, je to fakt potrebná vec. Aby som nepadol, trošku si to tu ohľadím. No. Super, našiel som ďalší iron. Kebyže narazíte na nejaký komplex, tak ma to dáte. Ja som ti priniesol shuffle. Ďakujem, shuffle. A chcelo by to, inak ti dávam do rúk, zverujem naše najväčšie, najvzácnejšiu vec, tu máš feedback 4. Postaram sa, to budem to chrániť svojím životom. Ďakujem, presne to som chcel počuť. Toto je obrovský podzemný komplex. Môžeme tu vidieť rôzne prírodné úkazy, ktoré sú v Minecrafte časté. Chvíľku budem potrebovať, si poviem pre nový krompáž a pre... Každou chvíľu sa mi zničí môj nie, píše sa nemá krompáč. Musím sa vrátiť. Mamut, nemáš náhodou... Mamut má krompáč, mamut. Kopaj mamut. Správne mamut. Mamut robil schodíky. Vidíte, ako môžete vidieť, tento systém kopania je veľmi kvalitný, je rýchly, není síce rozsiahlý, ale počas tejto rýchlosti nájdeš všeličo, je to fakt dobré. Také komplexy proste nájdeš, že
to sa nedá prekonať ničím. Videl som jedný veľmi kvalitný tunely 3x3 na nejakých serveroch, ale nepáčili sa mi až tak ako tie moje. Musím povedať, že si myslím, že moje sú kvalitnejšie. Nemôžem to posúdiť nejak veľmi, ale myslím si, že je to tak. Nechápem, na čo Mamut robí vo dveri. Mamut si to nevychytal. Už kladnem sa, trošku mi to seká, lebo môj počítač nezvládá všetko naraz, je to veľmi ťažké. No, ale ako dá sa, akože hrateľne to je trošku to laguje. Všetko si vyťažil, Mamut? Mamut? Všetko si vyťažil? No tu, či si všetko vyťažil? V tejto jaskyni. Dal som tam ešte. To som padol do lávy. Vidím tak, že môžeme opustiť túto jaskyňu, tento jaskyný komplex a môžeme hľadať ďalej. S Mamutom spravíme komplex chodieb v celom podzemí, ktoré sa ťahá pod džunglu. No, Mamut to nevychytal. Mamut musí kopať vo výške 11, čo práve sa do nej dostal. V takejto výške, Mamut, musíš pokračovať. Max, spravíme komplex chodieb, ktoré nikto nemôže prežiť. Také chodíme. Taký komplex som iba na jednom serveri, na Skorpionoch, tam bol tie široké tunely. Ale ma to zaujalo, skoro toho som ich prešiel. Ale vyspravíme. Hádajte, čo som našiel. Našiel som 3 diamanty. Proste je tu vidieť skill Goga, ako mu to ide a že proste Gogo je pán. Každý, kto pozerá Goga a odoberá ho, sa naučí ako hrať Minecraft. To vás to naučí. Je tak, chlapci? Áno, povedal som, že áno. Ale oni sú moji žiaci, ja som všetko naučil, čo vedia. Ako ja mala už, teda Goga už sledujem dlhé roky. Hrávame spolu už nejaký ten čas a sme fakt dohratí. Všetky sa aj čo učiť, hej. Rajak ma naučil toho veľa, ale vždycky sa... Je ako majster Yoda. Neviem, som dobrý po všetkom, možno samotné boje, ja som skôr taký akčný hráč, neviem moc bojovať, väčšinou keď s tými mojimi šmejdnými brneniami sa spustím do Prisher, tak dostanem
Ja neviem to až tak dobre, učím sa, stále sa učím. Takže pomaly budeme končiť, som veľmi rád, že sledujete môj stream. Bol veľkým potešením mne aj chalanom, že ste si to pozreli a dúfam, že sa budete tešiť na pokračovanie tohto streamu. Končíme. Chceme poďakovať za Za lajky a odbery. Asi tak. Budeme radi aj za každé pozrenie. Vrátim sa Každý späť do pozitívny našho, komentár. vrátim sa späť do našho každý domčeku teplý komentár, a tam ktorý nás zahraje. pri srdiečku a tamto ukončím dnešný stream. Budeme pokračovať zajtra, možno ak sa vydarí ďalším videom, ktoré by sme vám chceli približiť. Profesionálny survival playing a dúfam, že sa bude páčiť. Takže ukončujem. Čaute.